Vítajte milí diváci, vítam vás i z ďalšieho videa a dnes tu máme taký fajnový kvíziček, anime kvízik, 60 rôznych anime a máme to zvládnuť do 15 minút. Ja ako hý sa dušujem, že som videl veľké množstvo anime, dokážem tieto anime rozlúštiť iba pomocou ich obrázkov. Vy milí diváci sa budete môcť samozrejme tiež zapojiť, že budete môcť skúsiť si dať tento kvízik, ale samozrejme mali by ste si oddať dať skôr ako ja, hej, lebo však keď už budete vieť správne odpovede na obrazovke, to by už nebolo celkom fér. Takže ak chcete, samozrejme máte tu možnosť, je to najpopulárnejší kvíz, ktorý sa dá veľmi ľahko nájsť, máte tam tu také prvé anime, ktoré je tu zobrazené, no a vyskúšajte teda, teda si tiež uh, tento kvíz, že či budete mať väčšie skore ako ja a či teda vám budem môcť zradiť v anime, alebo vy budete radiť mne nakoniec, pretože budete mať viacej uhádnutých ako ja. No a takže môžeme ísť na to. Môžeme si tu dať play quiz. Tak. No a tu sa bude musieť písať. Ja mám tak blbotu na klávesnicu trocha. No máme na to 15 minút. Začneme. Toto bude Dragon Ball. Čiže... To sme uhádli. To bolo celkom easy. Potom toto je tiež veľmi známe anime, ktoré som bohužiaľ ešte stále nezačal pozerať. Je to anime, ktoré sa stále natáča a už má miliardu dielov, podľa mňa. Uh, možno má viacej ako... Určite má viacej ako Naruto. Myslím, že začalo aj skôr. Toto by malo byť totižto anime One Piece. Čiže One Piece. Zatiaľ také úplne jednoduché otázky. Tu máme potom ďalšie v poradí Naruto anime. To je tiež veľmi populárne. Hlav hlavný predstaviteľ tu je Naruto, Orochimaru, Rock Lee, tu je je Tsunade, Minato, môj obľúbený mužský charakter z Naruto, alebo Hinata, moja obľúbená Počkaj, ja tam mám kameru. Hinatka nie je vidno. Nie, nie Hinatka, prosím, nemaj tam len ruku. Okej, okay, to je moja obľúbená ženská predstaviteľka z tohto anime. Čiže Naruto... Do... Čo som to napísal? Napísal som Baruto. <laughs> no. Toto je Madoka, sa to volá. Madoka. Hm. Ale Madoka nám nestačí, takže <laughs> neviem, že... čo ďalej. Videl som to samozrejme. Počkaj. To nie je fér, no mi to nechce zobrať. Poďme ďalej, no. Hmm. Počkaj, ešte raz. Hm. Nechcem mi to zobrať, nevadí, ideme ďalej. O, toto neviem, čo je vôbec, absolútne. Bohužiaľ, milí diváci. O, ani toto neviem, čo je, takže zač to normálne začínam prehrávať. OK. O, toto viem, čo je. To je Hunter X Hunter. OK. Čiže Hunter X Hunter. To bolo easy. No, toto je jedno z mojich obľúbených anime, to je Fullmetal Alchemist. OK. Al... mist. OK, Full Metal Alchemist. Hú, toto neviem čo je. To asi nie je ono. Iba som vyskúšal, že poznám jedno anime, čo sa nejako volá, že Samurai. To asi nebude ono. Hú, to je Dead Note. To je úplne jednoduché. Wow, začína to byť ľahké celkom. Čiže dead note, ok, dead note to bolo ľahké. Uuu, toto som nedopozeral, ale to má tiež dosť veľa dielov. To je the grey man, grey man. Uuu, a, a no, to som asi nevidel. Ja to, ja to, ja neviem, jak, jak to napísať, tam je asi mekej. Inu, ja, -ča. Yes, sa mi to podarilo. No, toto je ľahké, celkom aspoň pre mňa teda. To je... Ouran... School... Host... Club? Nie. Hm. Oh! Okej, okay, tak tam musí byť Ouran High School Host Club. Toto viem, že to je také bojové anime, ale neviem vôbec, ako sa volá. Hmm. Huh. Nespomínam si. Hmm. Huh. Neviem. Neviem, no, toto neviem. Nevidel som to ani, ale viem, že to je veľmi ako... Že to má tiež veľa dielov a je to také bojové. Že tam mali aj nejaký turnaj. Taký turnaj bojový. Niečo ako Naruto možno. Nejaké také, také zaujímavé anime bojové. Toto je ľahké. Toto pozná asi každý. A tak on Titan. Počkaj, toto by mohlo byť... Hmm, netuším. Netuším. Soul Eatera tu máme, milí diváci. Soul Eater. OK, Soul Eater to by šlo. Oh, doprči, ako sa volalo toto. Oh, presne viem, o čom to je celé to anime. Neviem si spomenúť ra Yes! A tam není sú dve Toto neviem čo je, bohužiaľ. Podľa toho obrázka určite nie. Uuu, uh, Sword Art Online. Tie anime sú tu celkom jednoduché. To sú také anime, že... Ktoré by mal poznať každý, hej? Že proste sú strašne známe. Aspoň pre mňa teda zatiaľ. Sú tam tie najznámejšie anime. Toto vôbec neviem čo je. Ani toto neviem čo je teda, absolútne ani toto. Nie, milí diváci, vy ma zatratíte. ani, ani toto neviem. A počkaj, to som asi videl. Tohto poznám týpka. Ale nepoznám. Uvidíme potom o výsledkoch. Toto je ľahké. Yu-Gi-Oh. To je to kartové. Toto neviem, čo je, bohužiaľ. Ani toto neviem, čo je, bohužiaľ. Ani toto neviem, čo je, bohužiaľ. A toto viem. To je kodegis e, sa mi páčilo najviacej anime, ktoré malo asi najlepšiu hudbu. A toto viem tiež. E, Full Metal Panic, tam sa mi páčil ten týpek, ten, hlavný hrdina. Ten bol, ten bol super, úplne taký haluzák bol, hej. toto máme čo? Toto je ľahké, to je kovboj. Bebop. OK, dal som to nejako. Fú, toto neviem čo je. Hmm, absolútne netuším, milí diváci toto. Sailor Moon, to je ľahké. Sailor Moon, OK. Ne, preskočil som jedno nechtiac. No aj tak neviem, čo to je vôbec. čiže to by... To nemôžu byť Digimoni, to sú so neni Digimoni. Ani toto neviem, čo je. Sice to vyzerá na Berserkera. Berserker. Ale ten týpek vyzerá troška ináč v tom Berserkerovi. Takže to nebude ono. Ani toto neviem, čo je ani toto, výborne. Vidno, že tam je troška tak viacej starších anime. Wow, toto tiež neviem, čo je. to toto, toto, by som mal vedieť, počkaj. Hm. Uh, hmm... Guren Lagan. Yes! Ha! Som to dal! Uh. Takže to, to, to malo taký dlhší názov, to si vôbec nepamätám, že ako to, celý ten názov toho anime, však snad ma chápete, milí diváci, neviem, či vy si pamätáte tu pak keren guren, či čo to tam bolo. Ok, nevadí, to sme dali viac menej, ale bolo tam treba dať aspoň tie 2 NK. Toto neviem, čo je. To je nejaké... Tým plávem s so plami. Netuším. OK, toto neviem, neviem. Fú, to mi je nejaké známe. Počkaj. Sú zase nejakí mechovia. Niečo také je, nejaké takéto anime. Také mechovské, s mechami. Ale toto asi nebude ono, milí diváci. Zdá, mám taký pocit, ideme ďalej. Úúú, toto je moje obľúbené anime. Výborne. Trigun. Dobre, to sme dali. Triguna. Hm, toto neviem čo je teda, absolútne netuším. No a toto, to som videl nedávno, ale to je film. A počkaj, ono potom je ešte aj anime, ale film je asi lepší. Počkaj, jak sa to volalo? Express? 999? Ah, Galaxy Express 999. To mi snáď už na... A toto je Berserk. Asi. to je nejaká nož, to je potom asi ten remastrovaný. Teda prerobený. Novší, novší asi. Dobre. Ber... Ser... Dobre, máme to. A, ah, toto je veľmi známe anime, veľmi také psych psychologického charakteru, hlavne ten koniec je totálne uh, psychologický. Evangelion. Neon Genesis Evangelion, to bolo dosť dobré. Počkaj, toto je niečo... Počkaj, toto možno uhádnem, aj keď som to nevidel. Kurono Basket. Nie, nevolá sa to tak? Počkaj, možno tam je, že... Kurono Basket. Není tam to takto? Tak ja som zvedavý, že ak si to naozaj volá. A niečo také to je? Hmm, tak to som neuhádol. Poďme ďalej. Toto netuším vôbec, čo je. To je nejaké ešte čierno-biele anime z roku 2005. <laughs> Pokémon. OK. To bolo dosť ľahké Pokémon. Počkaj, jedno sme preskočili nechtiac. Aha, tak to by bolo zlé, keby toto preskočíme. To je... Helsing, milí diváci. Tam sa hlavný hrdina volal Alucard, tam sa hlavný hrdina volal Alucard a to, bol, to bolo odzadu, že, že Dracula, to si pamätám. Dobre, toto je Angel Beats, to bolo ľahké celkom. Fú, a toto je Ghost in the Shell. Ghost in the Shell. Ale to boli, to boli len filmy podľa mňa, a nie, Ghost in the Shell boli filmy. Uh, ale potom bolo Ghost in the Shell, bol aj anime. Anime som nevidel, ale filmy som videl. Myslím, že tri filmy som videl. Tie sú vážne dobré, tie filmy. Dobre, toto sa mi nepáčilo až toto moc anime, ale viem, čo to je. To by malo byť Bakano. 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 To je dosť e, známe anime, veľmi populárne to bakano, ale mňa to až tak nebavilo, neviem. Každého nech baví čo chce, hej. Malo to taký veľmi zvláštny štýl rozprávania. Toto je Digimon. Digimon. To bolo ľahké. Ó, oh, Bleach. Bleach. OK, máme aj Bleach. Toto vôbec neviem čo je, ako nejaký pandrláčik. Hmm, ani toto neviem čo je. Ha, toto by mohlo byť. Prince of Tennis. ha. Že sa nejde. To som nevidel, ale to je dosť známe. Prince of Tennis. Najpopulárnejšie takéto tenisové anime. Takže. A no, to vôbec neviem, čo je tento týpek. Ani toto neviem. No a toto. Bože, nech to uhádneme, milí diváci. Že toto viem, že to je tá Madoka. Hmm. Že by som z toho vygooglil. Ja keby som to vygooglim, tak určite to nájdeme, si myslím. Hmm. Puela, Madik, Madoka. Nepustí ma to. Puela, Mado, Magik, Madoka? a ah, á. Ah. Madoka. Puela. Nepustí ma to, nechce ma to pustiť. Dobre, toto by mohlo byť niečo ze samurajmi. Toto neviem vôbec. a hm. Niekde mi je, toto mi je známe strašne. Hmm. Ešte skúšame znova to isté, že by som sa spomenul na niečo. Afro. Samuraj. Oho! Wow, to som dal, výborne. No neviem čo je, ani toto. Hmm. Čo je toto? Netuším, absolútne ani toto. Tento, tento mi je známy a ja ostatný nie, to je divné, toto mi pripadá tiež veľmi známe, ale to nemôže byť, jak sa to len volalo, exorcista, niečo také sa to volalo, tento hlavný týpek tam bol, ale neviem, toto neviem vôbec, ani toto, dobre. Asi už viacej neuhádnem, tak to som ako, že nič moc, 32 zo 60. Hmm, tu bude tiež nejaké staršie mechové anime. A toto musí byť to Kuro no Basket. Kuro no Basket. Vykričníkov 10. <hým> basket no Kuro. Neviem to. Ach, jaj, Dobre, tak to dáme vyhodnotiť. Počkaj, tu sa to vyhodnocuje niekde. Ja neviem, kde sa to vyhodnocuje. Halo Ja aj tu je, že give up. No. Mal, mal som 53% a priemer je 43. OK, to je celkom pohode. No a ešte to môžeme pozrieť, že... Aha, toto bola... Toto bola Puella Magi Madoka Magika. No tak, ale to by mohlo uznať. Čak sa mal toto. A aj Madoku som tam mal. A to mi neuznalo, hej? OK, to mi neuznalo. šípka, ktorú nevidím dobre. Rurouni Kenshin, to je celkom známe. Samurajša, to som inde hádal. Aha. OK, to sme uhádli, uhádli. Toto bol Ninja Scroll, ale Ninja Scroll som videl, akože. A neviem, čo je toto za halušku. Že to vyzerá trocha ináč. Počkaj, Ouran Inuyasha. Inuyasha som uhádol. Čo som tu tak neuhádol? 14. No jasné, to je Yu Yu Hakusho. OK, A to sme uhádli, potom tu máme 19, sme neuhádli, no toto bol, to bolo to, čo som hádal potom inde, A toto bol Fruit Basket, toto bol Vampir Hunter D, ale to som videl, ale som neviem, že to tento obrázok k tomu patrí, hej, milí diváci, tak to ako sa ma snaží tu na oblúpiť, to som nevidel, ani Euroka 7, Reborn, hm, to som nevedel, ale podobal sa mi tento typek na niečo iné. Outlaw star, bu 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 bu, to som nevidel, bu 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 bu, to si musím niekedy pozrieť, má to dobrý názov, 32 bola Samurai 7, toto bol Beyblade, Fist of the North Star, ok, Speed Racer, Space Pirate Captain Harlock, to je náš dosť známe anime, to som ale nevedel, názov, toto, toto si ani neviem, že odkiaľ sa začbel, zobralo, ok, to sme uhádli, toto bolo Free, Dimensional Fortress Macros. Viem, že Macros je, Macros Frontier, ale... muší pedal, to sme neuhádli. Či to dobré aj... Oh, Kuroko Basketball sa to volá. <laughs> ale nie, nie, nie je to po japonsky, že Kurono Basket? Že, že proste som to uhádol po japonsky? Neviem, možno, že aj hej. Giganatur, to sme neuhádli. Teda ja, skôr vy ste to možno uhádli. No, toto som nepoznal, Astroboja som poznal, odniekal in, z nejakého filmu, hej, v nejakom filme hral. Neviem, či to nebol teraz ten. čo tam bolo viacej tých rôznych postavičiek. Dobre, a toto bol Science Ninja Team a uh, Dr. Slump. OK. Takže, milí diváci, v tomto prípade by som sa s vami rád rozlúčil, dúfam, že vy budete mať lepšie skóre ako ja. Ďakujem veľmi pekne za vašu pozornosť, majte pekný deň hlavne.